Dobrý deň, volám sa Veronika Grošiková, v Dánsku žijem už vyše roka. Som študentkou na Copenhagen School of Design and Technology. Študujem program, ktorý sa volá Bachelor of Architecture Technology and Construction Management. Studium v zahraničí môže byť pre každého výzvou, ale povedala by som, že aj reálne splniteľným snom. Ja som si zvolila túto možnosť kvôli viacerým faktorom. Jedným z nich bol aj spôsob výučby. Moje štúdium je viac zamerané na nadobúdanie praktických skúseností, ako na memorovanie. V škole vlastne pracujeme na reálnych projektoch, čo tvorí gro celého štúdia. Môj bakalársky program trvá 3,5 roka, pričom jeden semester musíme absolvovať povinnú stáž vo svojom obore, čím už vlastne počas štúdia nadobúdame skúsenosti z praxe. A teda po štúdiu bude oveľa jednoduchšie sa zamestnať. Ďalším faktorom boli aj možnosti, ktoré mi moja škola ponúka. A keď ja už vlastne študujem v zahraničí, stále mám otvorené možnosti vycestovať na výmenný program, či už v rámci Európy, alebo aj za oceán. Môžem teda povedať, že so svojou voľbou som maximálne spokojná. Prístup učiteľov hodnotím tiež veľmi pozitívne. Sú veľmi otvorení akékoľvek pomoci pre študentov. Takou zvláštnosťou je tu to, že učiteľ vlastne oslovujeme krstným menom, pričom ten rešpekt voči nim je prirodzene zachovaný. A gro štúdia taktiež tvorí aj group work, ktoré samozrejme zahŕňa aj individuálne zadania a teda každý je hodnotený individuálne. Čo sa týka hodnotenia, Dánsko má veľmi zvláštnu stupnicu, kde najlepšia známka je 12 a najhoršia je minus 3. Popri štúdiu mám samozrejme aj čas na prácu a na vlastný život a záľuby. Dánsko je po všeobecnosti veľmi pekná krajina. Ja žijem v hlavnom meste a povedal by som, že Kodaň nie je takým typickým hlavným mestom, pretože sa rozprestiera viac do šírky ako do výšky. Dánsko je tiež veľmi plochá krajina, preto doprava bicyklom je tu veľmi populárna a využívaná. A keď úradným jazykom je tu dánčina, naozaj veľké percento populácie rozpráva aj plynule po anglicky, takže s komunikáciou a s dorozumievaním sa nemám žiadne problémy, ani som žiadne problémy vlastne doteraz nemala. Budúcim možným záujemcom by som teda odporúčala zvážiť túto možnosť. Ak by sa preto rozhodli, vysoko odporúčam to riešiť v predstihu, lebo Dánsko je veľmi medzinárodná krajina plná študentov a teda môže chvíľu trvať, kým si tu človek nájde ubytovanie a prácu.